Ahojte priatelia, v tomto videu vám ukážem, ako vytvoriť predajný lievik, ktorý je špeciálne navrhnutý tak, aby vám pomohol rozšíriť váš e-mailový zoznam. Ak to chcete urobiť, prejdite na lieviky pod záložkou webové stránky na vašom dashboarde. Tu sa zobrazia všetky lieviky, ktoré ste vytvorili. Môžete ich filtrovať na základe toho, či sú aktívne alebo neaktívne, ako aj vyhľadávať akékoľvek výrazy, ktoré ste použili v ich názve. Poďme si jeden spoločne vytvoriť kliknutím na Vytvorte. Môžete zadať názov vášho lievika a vybrať preňho doménu v časti Doména lievika. Každá doména, ktorú pripojíte k svojmu účtu, sa tu zobrazí. Tento nazvem Magnet na kontakty a ponechám predvolenú doménu. Doménu nepotrebujete, keďže každý účet má svoju vlastnú subdoménu system.io. Teraz máte na výber zo 4 rôznych šablón lievikov. Vyberiem možnosť Vytvorte si publikum. Môžete si vybrať akúkoľvek menu v časti mena, ktorú by ste chceli použiť. To je pre prípad, že chcete predávať svoje produkty alebo služby, takže viac o tom v neskoršom videu. Zatiaľ zostanem pri tejto mene. Teraz jednoducho kliknite na Uložiť a je to. Váš lievik bol úspešne vytvorený. Je to naozaj také jednoduché. Ako tu môžete vidieť, je tu veľa skvele vyzerajúcich šablón, z ktorých si môžete vybrať. Ja si vyberiem túto a potom si vyberme šablónu aj pre ďakovnú stránku a hotovo. Skôr ako upravíme našu opt-in stránku, poďme sa pozrieť na záložky. Toto je záložka Kroková konfigurácia, kde môžete zmeniť názov ako aj URL odkaz na túto stránku. Ak chcete, aby táto stránka bola domovskou stránkou vášho webu, môžete to nechať prázdne. Ďalej tu máme záložku Pravidlá automatizácie, kde môžete nastaviť automatizácie, aby bol celý tento proces oveľa jednoduchší. Napríklad môžete nastaviť pravidlo, aby keď sa niekto prihlási na túto stránku, bol automaticky označený značkou. Jednoducho kliknite na Pridať pravidlo a potom kliknite sem na pridanie spúšťača v časti Spúšťač. Je dôležité vedieť, že spúšťače, ktoré sú tu k dispozícii, závisia od typu stránky, na ktorej pracujete. Rôzne stránky majú rôzne spúšťače. Ak to vytvoríte na stránke pravidiel v časti Automatizácie, bude tam oveľa viac spúšťačov. Viac vám o tom ukážem v neskoršom videu. Zatiaľ vyberte formulár kroku zúženia je prihlásený. Potom musíme pridať akciu v časti Akcia s názvom Pridajte značku a potom vybrať značku, napríklad tag na kontakty z lievika. Jednoducho kliknite na Uložiť pravidlo a je to. Vaše automatizačné pravidlo bolo na tejto stránke úspešne vytvorené. Je to také jednoduché. Ďalej máme záložku AB test, kde môžete otestovať 2 stránky a zistiť, ktorá z nich funguje lepšie. Napríklad môžete zistiť, ktorá z nich získa viac kontaktov. Tu v záložke štatistiky môžete vidieť podrobné štatistiky všetkých stránok vo vašom lieviku, vrátane zobrazení stránok, prihlásení a konverzného pomeru, ako aj konverzný pomer pre váš predaj a zárobky na zobrazenie stránky. Je tu aj záložka pre kontakty, ktorá sa tu nazýva Vedie, kde uvidíte všetky kontakty, ktoré sa prihlásili na všetkých stránkach tohto lievika. A tu máme záložku Predaj. Zobrazuje všetky predaje, ktoré ste pomocou tohto lievika uskutočnili. Tento lievik sme práve vytvorili, takže tieto záložky sú momentálne prázdne. Nakoniec máme záložku Nastavenie termínu, čo je užitočné, ak máte časovo obmedzenú ponuku. Môžete to nastaviť tak, aby sa hneď po skončení tejto časovo obmedzenej ponuky ľudia automaticky presmerovali na inú stránku. Je to skvelý spôsob, ako prinútiť vášho potenciálneho zákazníka k skoršej konverzii. Teraz sa vraťme na záložku Kroková konfigurácia a upravme našu stránku s názvom Stlačte stránku kliknutím na tlačidlo Upravte stránku. System.io používa naozaj jednoduchý editor, ktorý zjednodušuje tvorbu vašich stránok. Ako vidíte, jednoducho chytíte akýkoľvek prvok, ktorý chcete použiť a presuňte ho na svoju stránku. Napríklad môžete pridať nový textový nadpis, zmeniť jeho veľkosť a upraviť text na čokoľvek chcete. Ak chcete, môžete taktiež zmeniť farbu určitých elementov. Farbu tohto tlačidla môžeme zmeniť z zelenej na modrú alebo akúkoľvek inú farbu a taktiež môžeme zmeniť text. Pod toto video môžete pridať druhé video. Môžete použiť buď priamy odkaz ako typ videa cez priamy odkaz, napríklad odkaz videa z YouTube, vložiť ho pomocou HTML kódu alebo priamo nahrať svoje vlastné. Nie len to, ale môžete taktiež editovať a optimalizovať mobilnú verziu vašej stránky. Každý prvok je možné použiť pre obe verzie, desktopovú aj mobilnú, alebo iba pre jednu z nich. Záleží na tom, čo chcete dosiahnuť. Preto tu vidíme označenie, že daný prvok je iba pre počítač. Tento prvok sa v mobilnej verzii nezobrazí a vidíme iba druhé video, ktoré sme nahrali. Keď dokončíte editovať svoju stránku, kliknite na Uložiť a potom na tlačidlo Východ. A je to.
Takto jednoduché je vytvoriť jednoduchý lievik na rozšírenie vášho e-mailového zoznamu v priebehu len niekoľkých minút. V ďalšom videu vám ukážem, ako predávať produkty a zarábať peniaze vytvorením predajného lievika.